Toto znamenie je pod nadvládou Slnka, čo dokonale vyjadruje jeho vrodenú vieru, že je stredobodom celého vesmíru. Ideme sa pozrieť na ďalšie znamenie. No a dnes som si vybral ľudí so znamením, ktorí evidentne vyfajčili autora toho článku, pretože Lev, latinský Leo, je znamenie veľmi očarujúce, prívetivé, vtipné a ochranárske. Vo všeobecnosti je Lev skvelá spoločnosť a výborný zabávač. No aby ste sa neposrali. Levy milujú napredovať, vystupovať, byť obdivovaní a príjmať chválu a rešpekt, bla bla bla. Sú to sebavedomí a bystrí ľudia, blablabla. Ich temnými stránkami sú žiarlivosť, manipulátorstvo, neskutočné a majetníckosť. No tak toto je jeden otras, vy majetnícke, mamonárske kurvy. Tieto nepekné vlastnosti im neraz skomplikujú život a v očiach ostatných ľudí môžu klesnúť z vrcholu až na samotné dno. Už sa stalo. Na každú životnú situáciu sa pozerajú ako na scénu z filmu, v ktorej sú zabávačmi a hlavnými hrdinami. Vo voľnom preklade preafektovaní trapáci, čo sa snažia byť za každú cenu stredobodom pozornosti, ale možno len preháňam. Milujú potlesk a obdiv okolia, no a pre tento pocit spravia maximum. A možno nie. Milujú luxus a majú ambície zarábať veľa peňazí. Elon Musk, rak. Jeff Amazon, kozorožec. Mr. Facebook, bík. Bernard Arnold, panna. Ďalej. Čo sa týka lásky, tak lámať srdcia im nie je cudzie, ako partneri do života sú absolútne nevhodní, v zátvorke nikto ich nemá rád. Dobre, možno som si vymyslel toto pasáž trochu celú, ale už mi leze na nervy, aké sú všetci strašne super. Leva buď milujete, alebo ho nenávidíte. Ja som si vybral už na začiatku videa. Ich schopnosť zamilovať sa je ako ich mozog. Je to tá najjednoduchšia vec na svete. Opäť som to trošku upravil, priznám sa. Pointa bola, že sa jednoducho levy ľahko zamilujú. To si určite pochopil. Viem, že to nemusím vysvetľovať, ale sledujú nás aj levy. Milujú randenie a flirtovanie, no vo vážnom vzťahu sú odhodlaní sa toho vzdať. Hovorí sa o nich, že sa veľmi radi vracajú k svojim ex-partnerom, pretože tajne dúfajú, že sa na staré hriechy už zabudlo. To už by som asi nechal na debatu v komentároch, ale vy mi aspoň napíšte, aké znamenie chcete na budúce, no a vidíme sa pak. Čau!